Popračania dlhujú radnici na poplatkoch a daniach tisíce eur. Aktuálny zoznam neplatičov nájdete na webovom sídle mesta www.poprad.sk. Mesto zverejňuje neplatičov od roku 2011. Mesto Poprad aktualizovalo zoznam daňových dlžníkov. Na tabuli hanby sa tak ocitli stovky právnických a fyzických osôb. Sú zverejnení daňoví dlžníci, ktorých dlh v prípade fyzických osôb alebo fyzických osôb podnikateľov presiahol 160 eur a v prípade právnických osôb presiahol sumu 1600 eur. V zozname daňových dlžníkov bolo zverejnených 1151 fyzických a právnických osôb, ktorí spolu dlhujú radnici vyše 500 000 eur. Zverejnených daňových dlžníkov evidujeme najmä na miestnom poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady, a to vo výške 429 tisíc eur. Čo predstavuje necelých 80% objemu dlžnej sumy. Dlžníci visia na webe v sekcii samospráva zverejňovanie informácií. Skôr ako sa tam dostanú, sa ich radnica pokúša kontaktovať telefonicky. Následne nasleduje prvá písomná výzva, druhá písomná výzva, a ak aj napriek tomu naši občania nezareagujú, musíme dané pozdĺžnosti odstúpiť právnemu oddeleniu, ktoré následne to riešia formou exekúcie, kde končí až 31% dlžníkov. Čo je v podstate určite forma drahšia nielen pre mesto Poprad, ale aj pre jednotlivého dlžníka. Daňový dlžník, ktorý zaplatí svoj dlh, bude do 15. dňa nasledujúceho mesiaca z zoznamu daňových dlžníkov vymazaný. Ďalších 310 tisíc eur dlhujú občania, ktorých radnica zverejniť nemôže. Celkový dlh Popračanov predstavuje vyše 866 tisíc eur. Aj napriek šesťcifernej sume sme sa v porovnaní s predchádzajúcim rokom v platení mierne polepšili.